Ešte dve otázky, ktoré sa pokúsim spojiť. Neredukuje sa zo strany konferencie biskupov Slovenska téma spravodlivosti iba na potraty teóriu gender a adopcie detí homosexuálnymi pármi a téma korupcie sa spomína menej? Nevedie to potom k podpore pána Kotlebu alebo pána Harabina zo strany mnohých katolíkov vrátane kňazov? Teda ďalšia podotázka. Prečo sa cirkev nevyhraní viac voči týmto dvom pánom, ktorých som spomínal? Asi možno začnem tou korupciou. Dobre, že to je... Viete, pri jednej, myslím, že možno v hľadisku bude aj istý kňaz, ak vydržal tu ešte. Áno, je tam, vidím, že ak dovolíte, použijem našu debatu zo stretnutia kňazov. Viete, my sme na stretnutí kňazov v súvise s voľbami hovorili o tom, že ako sme sa nechali, a teraz mi to prepáčte, dobre, že budem hovoriť teraz ako, že nechali sme si vnútiť tému korupcie ako najväčšieho hriechu. Korupcia je hriech, ale často to, čo sa nazýva korupcia, je postavené na ľudských zákonoch a na nedodržiavaní ľudských zákonov. Zabíjanie života je vždy nedodržiavanie Božieho zákona. Teraz, aby ste nemysleli, že ja som za korupciu, len vysvetľujem, prečo je niekto, že však unavujete s tým, čo stále pokúšate s tou ochranou života. Ale rozumejte, naozaj v tej hierarchii hodnôt často to, čo sa nazýva korupcia, áno, je to nedodržiavanie svetských zákonov často. My musíme dodržiavať aj svetské zákony, aj to je naša povinnosť, aj to je previnenie, ale v hierarchii previnení musíme mať aj hierarchiu previnení. A teraz ten prípad na príprave na birmovku. Ak dovolíte, poviem ten príklad. Kňaz sa pýta birmovancov, čiže dospievajúcich, prosím vás, keď niekto ukradne 2 eurá, je to ťažký hriech? Samozrejme. A prosím vás, keď niekto spraví potrat, je to ťažký hriech? A birmovanci zaváhali. Étos spoločnosti. Duchovné princípy, s ktorými sa riadi spoločnosť. Obnova myslenia v spoločnosti. Viete, nie že ukradnúť 2 koruny, 2 eurá nie je hriech. Ale rozumiete, ten mladý človek, jak je nastavený. Najväčšie previnenie vidíme, keď niekto nám siahne. My sme tak nastavení na majetok, že keď nám niekto siahne na majetok. Ale to, my sme takí, viete, napríklad aj takéto ľúbivé, že viete, ja by som potrat nikdy nespravil, ale druhý nech si urobí, čo myslí. Veď ja mám povinnosť povedať mu, to nie je správne, to je previnenie. Toto je prítomnosť katolíka, a to je to, čo je to provokujúce, čo som si dovolil aj ako provokujúce povedať. A za čo, čo nám nikto neuzná, čo budeme v stálom napätí povedať, viete, nárok na pravdu. Toto je pravda. Takže
Samozrejme, že ak možno k osobám ďalším by som ako, boli tam nejaké osoby spomínané, ale to by som nejak tak, ale možno aspoň takto, ak dovolíte, ja som si vedomý, že tieto odpovede nemôžu byť úplné, ale myslím, že pri dobromyselnom vašom počúvaní, že ste asi, dá sa vyrozumieť to posolstvo, ktoré chcem povedať. Ešte raz, ja som proti korupcii. Len treba vidieť tú korupciu v takej správnej optike.